Peťuška, ja idem na tú opekačku, čo som ti hovorila. Čau. Čau. Vedela som, že išla na tú opekačku, pretože som ju sledovala. Naozaj som išla na opekačku. Moja prvá psia špekačka. Netušila som, že Janka dokáže zjesť psiu špekačku. Moje špekačky už došli. Idem sa zvaliť a pôjdem ku pečke. Idem domov. A som bezdomová.